Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a tým slovom je Boh. Ak niekto nebere vážne Božie slovo, nebere vážne Boha. Všetko, čo vzniklo na tomto svete, vzniklo na jeho slovo. A jeho slovom aj tento svet zanikne. On má svoje plány pre nás a zatiaľ, kým tu sme na tomto svete, môžeme veriť tomu, že môžeme počuť jeho hlas, že pre nás je veľmi dôležitý ten jeho hlas a chceme sa riadiť jeho slovom. Pán Ježiš povedal, moje ovečky čujú môj hlas a nasledujú ma. A ja im dávam večný život. A to je to spasenie v 17. kapitole Jánovho evanjelia, hovorí Pán Ježiš, aby znali teba, toho jediného pravého Boha. Viete, dneska z náboženstva sú sily a moci v tomto svete, chcú z toho urobiť mix, multináboženský nápoj. A viete, čo z toho vznikne? No výbuch posledný. Nikdy Pán Ježiš Kristus nám nehovoril, že my môžeme mixovať pravé a nepravé veci. Pán Ježiš Kristus povedal, že to je to spasenie, poznať teba, toho jediného pravého Boha. A toho, ktorého poslal. Áno, Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna poslal, aby zachránil ľudstvo. A je len na nás, či sa necháme zachrániť, či zobereme vážne jeho výzvu, jeho spasenie, alebo budeme mať svoje vlastné názory. Môžeme tvrdiť aj tie najpriateľnejšie názory, najuniverzálnejšie názory, ktoré môžu všetkým vyhovovať, ale to neznamená, že to je cesta spasenia. Cesta spasenia je daná. Cesta spasenia je jedna a tá cesta spasenia je Pán Ježiš Kristus. Pretože povedal, že nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. No záleží, že kto je váš otec. Ak je tvoj otec ten, ktorý je otec Pána Ježiša Krista, tak nemáš inú cestu. Ale k tomu druhému otcovi sa dostanete rôznymi cestami. Sú určité filozofie a náboženské predstavy, že proste existuje nejaký Olymp, nejaký vrchol a na ten vrchol môžeme rôznymi cestami sa dostať. Áno, ten vrchol na tom Olympe nesedí náš Boh, na tom sedí Satan, na tom sedí ďábel. A k tomu otcovi sa dostanete všelijakými rôznymi inými cestami. Ale k tomu otcovi, ktorý je otec svetiel a ktorý dbá o tvoje spasenie a o tvoj večný život, sa dostaneš len jednou jedinou cestou. A to je Pán Ježiš Kristus. Aj keby sa to komukoľvek a akokoľvek nepáčilo. Lebo to, čo Pán Ježiš povedal, on povedal, moje slová sú pravda a život. A Pán Ježiš Kristus neklame. Antikrist Pána Ježiša Krista bude chcieť predstaviť ako v dejinách najväčšieho klamára a najväčšieho podvodníka. To bude, a to je už pripravené Antikristom, aby to prehlásil pred celým svetom a budú jásať mnohí tí a budú proste privolávať na slávu Antikristovi, že odhalil nejakú pravdu. Ale to je lož nad všetky lži. Ježiš Kristus je jediný spasiteľ. On je Mesiáš, on je spasiteľ,
A o ňom jedinom len anjeli zvestovali a hovorili, narodil sa vám dnes spasiteľ v meste Betlehema. Nikto iný nedostal toto privilégium, aby mohol byť nazvaný od Božích svätých anjelov, že je Mesiášom. Jedine Pán Ježiš Kristus. Áno, krásne je to, keď sa nebo otvorilo, anjeli zostupovali a zvestovali tým jednoduchým betlehemským pastierom tú nádhernú pravdu, ktorú by sme aj my určite veľmi s veľkou radosťou a vďačnosťou si vypočuli. Keď tí Boží svätí zostúpili z neba a hovorili. Ale viete, čo povedali o tom, ktorý zostúpil z neba, ktorý prišiel od Otca svetiel? Však tam si zahrával na našich uliciach. My ťa známe, ty si syn Jozefov a si syn Márin. Nespoznali ho. Pán Ježiš Kristus nie takým spôsobom prišiel na tento svet, aby ľudia videli v ňom zjavenie anjelov, zjavenie otvorenie neba, ale prišiel veľmi zvláštnym spôsobom. Prišiel, narodil sa ako človek, narodil sa ako nemluvňatko a narodil sa ako bezmocný človečik na tomto svete. No kto by takého niekoho chcel uctievať? Kto by chcel takéhoto niekoho prijať za svojho pána i za svojho Boha? Veď tam sa hrával na našich uliciach, veď on je Jozefov a Máriin syn. Viete, koľko anjelov sme v živote stretli? Viete, koľkých anjelov nám Boh poslal do cesty a nevieme o tom? Ja som si zažil tých Božích anjelov. Poviem vám aspoň jeden taký svoj príbeh, aby ste si nemysleli, že si vymýšľam. Bolo to pred mnohými rokmi. Bol som ešte kazateľom v Tekovských Lužanoch a tak som sa s jedným bratom dohodol, že pôjdeme včasne ráno, nad svitaním včasne ráno pôjdeme do Prahy a už sme mali jeden označený autobazár, a že tam pre svoju službu vyhliadnem nejaké auto. A ten môj nadšený brat, ktorý išiel so mnou, on viedol to auto a ja som vedľa neho sedel a viete, ten, kto nemá robotu, tak si tak driemka pospáva. A naraz vnímam, ako tento môj brat pribrzďuje. Otvorím oči a vidím pred sebou v diaľke, že na diaľnici, uprostred diaľnici stojí nejaký človek a máva, aby sme zastali. Ale ja som videl masku na jeho tvári. Normálne, viete, ako kukla natiahnutá na hlave a oči len vonku, ústa a hovorím môjmu bratovi, nezastavuj, obídi ho. A hovorí, prečo ho mám obísť? Však nevidíš, že má masku, nevidíš, že je to ozbrojený človek. A on hovorí, Bračanko, veď sa zobuď, prosím ťa, však čo ty vidíš? Tak som si myslel, že mám nejaké halucinácie. Uposlúchol som, stiahol okno, tento môj brat, a prišiel ku autu tento človek a skutočne nemal masku. Tak hovorím, no to sú divné veci, čo ja vidím. Stíchol som a nechal som veci bežať tak, ako sa diali. Hovorí, že potreboval by, že ide do Prahy a že proste je prenasledovaný a že potrebuje pomoc. No, už sa mi to nelúbilo, ale môj brat ho prijal do auta a my sme sedeli vpredu a tento človek sedel vzadu. A keď sme išli takou 120 kilometrovou rýchlosťou, tento človek siahol odzadu dopredu na volant môjho brata a tak tomu ho stiahol. Tak málem, že sme sa vyvrátili na tej diaľnici. A hneď som vedel, hop, to bolo zjavenie Božie pre mňa. Už som vedel, o akého človeka sa jedná. A tak sme ho napomenuli, pokarhali sme ho a hovoríme mu, aby to nerobil. A on nám začal rozprávať, že ide z Viedne a že tam prepadol nejakú pumpu benzínovú
ale že mal smolu, lebo benzinkár skorej vytiahol na neho pištol, tak stihol ešte utiesť a teraz uniká. No tak sme úplne vedeli, že koho sme vlastne zobrali do auta. Ale jak sme išli ďalej, zase sme videli, ako číha na ten volant. Tak tento môj brat zastal a hovorí, choď, prisadni si k nemu a stráž, aby sme aspoň do tej Prahy nejako sa dostali. Prisadol som si k nemu, sedadla bolo dosť miesta vzadu, ale tento človek tak sa potiahol na kraj druhého, teda toho sedadla, až ku kraju, ale až tak, ako keby ho niekto tam nalepil na tú stranu. A ja som voľne tam sedel, proste pohodlne hovorím, čo sa ma ten tak bojí, alebo čo to je. Netušil som, že čo sa vlastne stane. Na tohoto človeka prišla taká veľká únava, že až do Prahy tak hlboko zaspal, že nezobudil sa, až my sme ho museli zobúdzať v Prahe na prvej benzínke a sme povedali, už teraz vypadni, už si doma a už ďalej v našom aute sa nevezeš. A on hovorí, tak sa poobzeral a hovorí, a kde je ten silný, ten veľký? A ja hovorím, nebol tu žiaden silný, veľký, čo mne rozprávaš, ten ma tam tlačil a nemal som dosť místa. A hovorím, nebol tu, a vtedy Duch Svätý hovorí, buď ticho, ty nevieš, kto bol tam. A vtedy som pochopil, že Boh poslal svojho anjela, ktorého som ja nevidel, a tohoto človeka sám spacifikoval. Lebo on ešte chcel, aby sme dnes večer mali tu toto nádherné shromaždenie. Boh má svoje plány. A keď my žijeme v jeho plánoch, aj keď urobíme chyby v živote, Boh, on stráži svoje deti. Prečo o tom hovorím? Keď anjeli sa zjavili, otvorili sa nebesia a zvestovali, bola to sláva, bola to nádhera. Ale nevždycky tí Boží anjeli sa ukážu tak, ako to je ľuďom priateľné. My musíme bdieť a my musíme rozoznávať, my musíme mať ducha rozoznania. Niektorí ľudia sa modlia za to, aby dostali dar rozoznávania duchov. Je to veľmi jednoduché. Naroď sa z Boha a budeš každého ducha rozoznávať, ktorý nie je z Boha. To je absolútne jednoduché. Ten, kto je narodený z Ducha Svätého, tak rozozná, či je to Duch Svätý, alebo to je duch manipulácie, alebo je to duch náboženský, alebo je to nejaký cudzí duch. Ale my musíme bdieť. Pán Ježiš Kristus hovorí, bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. To neplatilo len pre niektorých, to platí pre každého jedného z nás. Ak my nechceme obísť, ak my nechceme prejsť pri požehnaní Božom, alebo nechceme dovoliť, aby Božie požehnanie prešlo popri nás tak, aby sa nás to nedotklo, tak my musíme bdieť. Bdieť a modliť sa. My musíme byť na stráži, my musíme proste bdieť ako strážnik tých Božích vecí. Lot sa vypracoval niekde. Viete, hocikto si nemohol sadnúť do sodomskej brány. Tam si mohli len urodzení a uznávaní, proste uznávané osobnosti, uznané osobnosti toho mesta mohli sedieť. A Lot sedel v tejto bráne sodomskej. A on bdel. Bdel. Nesedel tam len sám. Tam vždycky sedeli starší mesta, tam sedeli tí, ktorí proste chránili ten ľud, ktorí zodpovedali za ľud, mali zodpovednosť a bdeli. Jak je to možné, že zo všetkých tých mužov, ktorí tam sedeli, len Lot spozoroval týchto mužov, ktorí prichádzali. Viete prečo? Lebo Lot sa učil bdieť, duchovne bdieť. Ak my nebudeme duchovne bdieť, prídu vlci, prídu falošní učitelia, prídu falošní duchovia a jednoducho sa staneme obeťou týchto falošných učení a falošných vlivov. My musíme bdieť.
ako môžeme deť? Ako to prakticky vypadá, to bdenie? To, že pozorujeme, čo sa okolo nás deje a pozeráme na Pána Ježiša. Vždycky pred svojimi očami máme Pána Ježiša Krista a pozorujeme, čo sa okolo nás deje. Ten človek, ktorý vo všetkých veciach života sa díva na Pána, je v duchovnom bdení. Prečo je to dôležité? V prvom liste Kološskom je napísané, teda v liste Kološanom, prvej kapitole, prepáčte, je napísané veľmi zvláštne slovo. Že keď Boh tvoril tie veci na tomto svete, aj celý svet, aj tie moci, ktoré rozmiestnil, aj viditeľné, aj neviditeľné, to všetko tvoril tak, že díval sa, čo robí, a díval sa na svojho syna. To je vlastne dokonalé bdenie. Keď Boh, Otec, všetko, čo robil a tvoril, on s hľadom na svojho syna robil, takže sa na neho díval, o čo viacej my, ak chceme bdieť, vlastne takto bdieme, že čokoľvek robíme, kdekoľvek ideme, o čokoľvek sa rozhodujeme, nerozhodujeme sa bez Pána Ježiša, bez Krista, ale do všetkého voláme Pána Ježiša a povieme: Pane, ty poď so mnou. Pane, ukáž mi, či to je tvoja vec. Ukáž mi, či ty so mnou budeš, či nebudeš. Pamätám si, ako som išiel stavať dom. Mal som asi hodnotu dnešných 100 eur vo vrecku. A rozhodoval som sa, či mám stavať dom. Vy by ste mi hneď poradili, prosím ťa, bratšanko. Proste to je ďaleko od toho, že by si sa mohol púšťať do stavby domu. Ale viete, čo som ja urobil? Ja som kľakol na kolená a opýtal som sa Pána: Pane, budeš so mnou v stavbe tohoto domu? No toto môže sa len nerozumné dieťa opýtať svojho milujúceho ocka. A viete, čo mi povedal ocko? Neboj sa, my dvaja to spravíme. Budem s tebou. Vyskočil som z kolien a pustil som sa do stavby. Tá stavba bola do 6 rokoch úplne hotová a 7 rok sme sa už nasťahovali so Zuzankou a odpočinuli sme si v tej stavbe. Boh je verný. Keď sa hľadom na Neho, keď sa dívame na Neho, keď bdieme a učíme sa, viete, to bola moja 6-ročná teológia na mojej stavbe, pretože som nemal a predsa som mal. Nemal som pomoci, pretože moji rodičia, moji známi a rodina, všetko bola minimálne 250 kilometrov vzdialená a predsa som mal vždycky a dostatok tej pomoci, ktorú mi Boh posielal. On sa staral. Keď bdejeme, s Bohom dokážeme veľké veci. S ním preskočíš aj ten najväčší múr. Aj tú najväčšiu prekážku s ním zdoláš. Ale bez neho sa zamoceš. Bez neho, ak sa nepýtaš Pána, ak nebdieš, diabol prichádza ako ten, ktorý ťa najprv chce oklamať. A keď sa mu podarí, že ťa oklame, potom ťa okradne. A keď ťa okradne, tak ťa hľadá zabiť. Bdite a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Tak hovorí Pán Ježiš. A tak Lot sedí v tej bráne a bdie. Kde sú tí ostatní, ktorí si nevšimli týchto dvoch? Čo bolo tak zvláštne na týchto mužoch, keď Lot povedal: príďte ku mne. Išiel im v ústrety. On vybehol, aby ho nikto nepredbehol. Ty keď vidíš to Božie požehnanie, ty vyjdeš tomu požehnaniu v ústrety. Ono neprichádza tak, že oni nenesli nejaké bedničky plné zlata. Oni prichádzali ako pútnici. Nie ako tí, ktorí nesú niečo na obdarovanie, na požehnanie, ale prichádzali ako tí, ktorí možno potrebujú jeho potreby, jeho výdobytky, jeho vodu, jeho postel, jeho dom, jeho mlieko v dome, jeho pokrm. On bol pripravený nie na zisk, ale na obeť. Ten človek, ktorý skutočne bdie,
On nemá ziskuchtivé srdce, ale má obetavé srdce. Ty, ak chceš bdieť, buď pripravený slúžiť Bohu. Nech ťa to stojí čokoľvek. Ja si pamätám, keď som išiel s mojou Zuzkou do Tekovských Lužian, do kazateľskej služby. Viete, ja som, to bol iný čas. Kazatelia mali takú slabú výplatu, že upratovačky mali lepšiu výplatu v čase komunizmu. A ja som sa chystal do tejto služby. Viete ako? Nie, že ja zbohatnem ako kazateľ, ale ja som hovoril, Zuzanka, tento rok navar zaváraniny, lebo aby sme mali čo jesť. A ona skutočne tak všetko to nazavárala, tak svedomite. No a tam sme to mali ešte 2 roky, lebo Boh sa tak o nás staral, že ma zahambil ma, že on nepotrebuje to moje ustráchané a utrápené srdce, on potrebuje moju dôveru. Nikdy som v ničom nemal nedostatok. Keď ty ideš v ústrety Božím veciam, ty nepočítaj s tým, že budeš mať zisk, ale počítaj s tým, že sa obetuješ aj so všetkým tým, čo máš. Ak nejdeš takto do služby, tak neviem, čo je to za služba, ale zrejme asi nebudeš Bohu slúžiť, ale tomu, ktorý ti bude množiť nejaké materiálne veci. Nebudem o tých veciach ďalej hovoriť, ale tento Lot vybehol voči týmto núdznym mužom. Viete, to, čo on videl, on zrejme videl na nich svatosť. On nevidel na nich bohatstvo, nevidel zlaté výšivky, ale videl na nich žiaru, svetla ich tváre, svetla ich očí a svetlo ich svedomia. Keď sa tak pozrete na človeka, tak zhruba viete povedať, kto je ten človek. Ja keď sa stretnem s nejakými ľuďmi, je to tak zvláštne, že tak na 50% by som už vedel povedať, že kto to je. Nie preto, že som prezieravý, ale preto, že mám skúsenosť. Ja keď sa pozriem do očí ľudí, tak vidím, že čo tam prebýva. Či tam prebýva svatosť, alebo tam prebýva telesnosť. Lot to musel spoznať, že títo mužovia sú svatí mužovia. Že títo mužovia majú niečo na sebe, čo proste tých ostatných okolo neho, čo sedia, to nezaujíma. Zaujíma aj teba svatosť. Zaujíma teba to, že keď ty uvidíš niečo svaté, že ty túžiš potom, že ty vyjdeš v ústrety a nech ťa to čokoľvek bude stáť, ty chceš mať z toho. Spomeňte si, ako Elizeus chodil popred jeden dom a tam bola jedna bohatá žena a keď ona sa dívala cez okno a videla tohoto muža, tak povedala svojmu mužovi, muž môj, pospravme hore na prístrešku izbičku. Chodí tu okolo jeden svatý muž. A vieš, iste je veľmi unavený. A keď on príde, aby mal kde si odpočinúť, dáme mu tam stolík, dáme mu tam postel a nech si odpočinie. Investícia. Svatosť si žiada tvoju investíciu, ochotu obetovať. Svatosť to nie je útok na tvoju peňaženku. Svatosť to nie je útok na tvoju existenciu. Ale svatosť to je útok na tvoju svatú túžbu. A postavila ten domček. A bolo je to na záchranu aj jej synovi. Ak ťa bude volať svatosť, vec, že ťa to niečo bude stáť. Neboj sa, aj keby si o všetko prišiel. Boh má pripravenú záchranu. Pre Lota, pozrite sa, Lot o všetko prišiel. O všetko. On nehnal pred sebou ovce, keď utekal z tej Sodomy. On nehnal pred sebou proste ani tých sluhov a to všetko. Jednoducho povedali tí anjeli, čo máš. Nech ide. A on oslovil svojich záťov, žartuješ, otec, prosím ťa, čo si to vymyslel? Ty si sa snáď zle vyspal.
Proste nechápeš, otec, nepoznáš dobu, však dneska je taká doba, kde ty chceš utekať, na aký to tam vrch, do akého to mestečka, nevidíš túto Sodomu, kvitneme, sme ako rajská záhrada a ty chceš ísť tam niekde do Soára, do toho malého mesta, proste tam není nič, tam není ani muzika tam nehrá, ani proste tam není ani čo ukradnúť. Nie. Oni nebrali vážne Božie slovo. Ale Lot slovo Božie zobral vážne. On musel mať nejakú skúsenosť s Božím slovom. Milovaní bratia a sestry, keď tento Lot povolal týchto svatých mužov do svojho domu, naraz jeho situácia v dome a okolo domu sa skomplikovala. Nemyslí si, že keď ty povoláš svatosť do svojho domu, pod svoj prístrešok, že bude ti ľahko a že všetko bude tak. Áno, budeš vo svetle, budeš vedieť, o čom to je. Ty budeš mať svetlo života, nebudeš chodiť vo tme a ten, kto nechodí vo tme, nezavadí, nepotkne sa a nepadne na nos, pretože má svetlo života. Áno, to budeš mať, ale budeš mať protivenstvo. Budeš mať tých, ktorí ťa nepochopia. Budeš mať tých, ktorí ti budú závidieť. Budú mať tých, ktorí budú úkladiť. Budeš mať tých, ktorí ti robia zle. Všetci vás budú nenávidieť. Pre moje meno, tak hovorí Pán Ježiš. A na to sa pripravte. Keď povoláte svatosť do svojho domu, keď do svojej rodiny, do svojho života, tak počítajte s bojom. A bez boja nie je víťazstva. Bez víťazstva nie je to plnej radosti v Kristu Ježišovi. Len ten sa vie radovať. Však, Miško, kto zvíťazil v mene Pána Ježiša. Je to tak? Je to tak. Haleluja. Bez boja nie je to víťazstva. A bez víťazstva nie je to radosti. Viete, Pán Ježiš nám nesľúbil, že budeme mať, keď povoláme ho do svojho života, do našich domácností, že budeme mať ľahko, že nám bude, proste nič sa nám nestane, nič sa nám nemôže stať. Ja si pamätám, jak som ešte mladý, horlivý kazateľ v Tekovských Lúžanoch, jak som začínal, proste dostal som sa potom do Komárna a medzi prvými kázaniami som hovoril, bratia a sestry, keď Pán Ježiš je s nami, nič sa nám nemôže stať. A už jeden brat mi ukazoval, Alexander, proste na chvíľu, niečo ti musím zdeliť. A ja som len hovoril, čo chceš, brat môj? Musíš utekať so svojím synom, lebo si zlomil ruku. Ešte som ani nedokázal svoje kázanie a už som musel, prepáčte, bratia, sestry, a stalo sa. A išiel som na pohotovosť. Boh ma učil. Všeličo sa môže stať, ale nás Boh neupustí. Boh ma neopustil. A keď sa diali veci, aj keď boli ťažké veci, aj keď som chvíľami plakal, a keď som si myslel, že som sám na seba nechaný, myslel som si, že som sirota a nikomu nezáleží na mne, ale Boh nado mnou bdel. Boh nám nesľúbil, že nebudeme mať ťažkosti. Boh ti nesľúbil, že nebudeš mať problémy. Práve naopak, na svete budete mať súženia, ale dúfajte, ja som premohol svet. A on vyšiel v ústrety. Vybehol týmto mužom v ústrety. Aké je to nádherné. Viete, aké to bolo nádherné? Keď som navštívil jeden zbor, aj s mojou milovanou Zuzkou, a žiadali, prídi zase, Alexander. Prežili sme veľké požehnanie. A viete, čo urobila tá rodina? Celé to svoje bývanie prerobili, zaobstarali to miesto kobercami, posteľou, dokonca saunu tam dali a povedali, to sme pripravili pre vás. Vždy, keď prídete, máte tu svoje miesto. My sme žasli.
A viete, čo urobil Boh? Poviem vám. Ten zbor začal tak rásť, že z celého Nemecka obracajú pohľad na toto spoločenstvo. Boh ich požehnal. Ísť v ústrety. Chopiť sa tej svatosti. Chopiť sa tých vecí, ktoré Boh dáva. Pochopiť, že to nie je o človeku, ale o tom, čo ten človek nesie. Lot nešiel za telom, nešiel za tými predstavami, čo videl, ale išiel za tým, čo nevidel, ale tušil. Tušenie požehnania. Ty musíš mať tušenie požehnania alebo tušenie prekliatia. A v poslušnosti Božieho slova je to tušenie požehnania. Lot dobehol k týmto mužom, sklonil sa k ich nohám a hlboko sa im poklonil. Tak veľký človek, tak uznaný človek, on sa sklonil pred svetosťou. Vieš to urobiť aj ty vo svojom srdci? Aj pre teba svatosť má nejakú cenu? Vieš, svätý človek, to nie je mamľas. Ako niektoré cirkvi majú tie sochy a proste tam... To sú svatí ľudia podľa nich. To sú mamľasy, to nie sú žiadni svatí. Svatí sú tí, ktorí sú oddelení pre Pána Ježiša Krista. A z ktorých tváre a z ktorého života a z každého slova a z každého prejavu je jasne vidieť Ježiša Krista. Ľudia majú mnohokrát o svatosti mylné predstavy. Lot beží a pokloní sa. A oni zdráhajú sa. Vieš, ty ak skutočne chceš to svaté do svojho života, ty musíš presvedčiť Pána. Nedá sa do kráľovstva Božieho tak vojsť, že niekto ma tam tlačí. Ja viem, že niektorí prišli aj dnes, pretože ich pozvali jeho milí. Proste oni by tak radi chceli, aby vošiel tento môj priateľ, aby tento môj milý, ktorého som doviedol dnes sem na toto miesto, aby on vošiel do kráľovstva Božieho. Ale ja ti hovorím, priateľu môj, ktorý si si myslel, že si si sa dal nahovoriť, aby si dnes večer prišiel. Ty nevojdeš do kráľovstva Božieho, ak ty nebudeš sám presviečať Boha, že ty tam chceš vojsť. Nikto ťa nestrčí tam. Nikto ťa neznásilní do kráľovstva Božieho, aby si, no, položíš ešte jednu nohu a už si v tom kráľovstve Božom. Nie. Ak nebudeš činiť to násilie na kráľovstvo Božie, nikdy ho neuvidíš a nevojdeš do neho. Lebo tí, ktorí činia kráľovstvo, na kráľovstvo Božie násilie, tí ho uchvacujú, tak hovorí Pán Ježiš. Dobre hovorím? Teda Lot bol násilný. On to požehnanie ako keby chcelo prejsť popri nich. Pozrite sa ten obraz Pána Ježiša, keď išiel s tými učedníkmi do Emaus. Oni idú spolu s ním a on sa tak robil, že on ide ďalej. A hovorili, Pane, zostan s nami. Už sa zvečerilo. Nechoď ďalej. Zostaň, prichýl sa. Poď. Ale on sa tak tváril, že chce ísť ďalej. Ale oni ho prinútili. A on prišiel, on sa dal prinútiť. Boh sa ti dá prinútiť. Boh čaká na to tvoje násilie. Boh čaká na to, aby si klopal. A nie len tak. Bum, bum, bum. Vidím, že sa to deťom ľúbi. Teda, ak chceš vojsť do kráľovstva Božieho, musíš tlsť na tú bránu. Ty musíš činiť to násilie. Ak nebudeš to násilie robiť, nevojdeš doň. A on ich prinútil. A oni prišli. Viete, veľmi je to zaujímavé, že svatosť priťahuje nesvatých ľudí. Mnohokrát sa deje, že naše krásne svaté céry sa páčia nesvatým mužom alebo nesvatým ľuďom, ktorí majú väčšiu, ako keby väčšiu príťažlivosť
ako mužovia zo zboru a z cirkvi. Pozor si dajte, sestry, mladé sestry. Možno, že v zboroch nerastú takí Schwarzeneggerovia a ja neviem, nejaký taký proste svalnatý s tricepsami a bicepsami, proste, ale môžu rásť veľmi vážni Boží mužovia. A mnohokrát imponujú našim svatým dcérám nesvatí chlapci. Dávajte si pozor. Je to klamstvo, je to duchovné, proste je to duchovný magnet. Vy ste, vy svaté devy, vy ste magnetom pre tých nesvatých mužov. Videli ste už v lete na pouličnom svetle, svieti svetlo a okolo toho svetla toľko hmyzu a toľko s prepáčením sajrajtu všelijakého, že to je až hrúza. Neviem síce, čo to znamená, no ale tak, ak to bolo zlé, tak mi odpustite. Ja som pred jedným veriacim povedal, že no to je sranda. Bráčanko, to už nikdy nehovor, lebo vieš, to je od toho špatného slova. Takže to svetlo priťahuje práve tieto chrobáky a všelijakú tú hmyz a všelijakú tú háveť. To svetlo vošlo do domu tohoto Božieho muža. A viete, čo sa dialo? Naraz prišli nesvatí mužovia. A hovorí, vydaj nám tých mužov, aby sme ich poznali. Viete, čo s tým mysleli? Aby sme ich sexuálne zneužili. Aby sme ich sexuálne ponížili. Svatosť jednoducho je niečo také, že jednoducho vyvoláva žiadosť v nesvatých ľuďoch. A začal útok. Boli to mužovia, ktorí niečo chceli urobiť, čomu hovoríme ohavný skutok. Tak toto nazýva Božie slovo. Kde sa človek dostane do tohto stavu homosexuality, kde sa človek dostane do stavu lesbiarstva? Nikde sa o tom nehovorí. Boja sa na túto tému hovoriť, lebo si myslia, že im hneď založia putka. Ale my si povedzme, ako sa človek dostane homosexuálom, ako sa stane lesbičkou. Nikto sa nenarodí homosexuálom. Môžem vám s určitosťou povedať, že Boží dar je nový život v lone matky a Boží dar je dokonalý. Človek sa stáva takouto orientáciou. A viete prečo? A tu by som chcel vás upozorniť, milí rodičia. Nie je jedno, ako vychovávate svoje deti. To nie je útok na homosexuálov. Špatne ma nechápte. Ja vám len chcem vysvetliť, ako k tomu dochádza. Aby ste aj vy vo svojich veriacich rodinách nemuseli raz začuť, že vaše dieťa vám povie, no, maminka, ja som síce tvoja dcerka, ale mňa priťahuje, proste priťahujú dievčatá. A môže sa to stať. A ja vám hovorím, že ja som sa už stretol s takýmito prípadmi aj vo veriacich rodinách. Nesúdim a nezatracujem. Ja len sa pýtam, ako k tomuto vôbec mohlo dojsť? Môžeme si o tom povedať? Máme na to právo, aby sme sa zamysleli na tom, ako sa stáva človek do tejto pozície. Vieme o tom, že každý muž a každá žena, každý, aj my, ktorí sme tu, a ja, mám aj ja aj ženské hormóny, aj mužské hormóny. Ale mužom ma robí to, že v mojom živote a v mojom tele prevažuje mužský hormón. A vo väčšom percente. Takže nie je to niekde 50 na 50, ale aspoň tých 70-80% je tých mužských hormónov, že som muž a cítim sa mužom a
a nemám pochybnosti, či som chlapec alebo dievča, ale viem, že som mužom a cítim sa mužom. A to je správne. Na to, to nie je žiadna chyba. Jak je to možné, že potom príde taký stav, kde človek ani nevie, čo je s ním. Že človek je niekde vnútri na rozhraní toho, že čím je a kým je. Viete, my máme tuto jeden prístroj. To je jeden komputer, dokonalý. Tak dokonalý komputer, že tak dokonalý komputer, ako je ľudský mozog, nedokáže žiaden vedec nikto zostrojiť. Teda aj komputre, všetko, vy, ktorí sa rozumiete vlastne do tejto problematiky, môžete potvrdiť, že aj prvé komputre, aj tieto ďalšie sú vlastne vytvorené na základe ľudského mozgu. Štúdia ľudského myslenia a mozgu a ľudskej logiky a tak ďalej. A dokonale dokážu posúvať už tie komputre, že už niektoré komputre sú múdrejšie ako ľudia. A to, keď už máte auto múdrejšie ako vy, no tak to je katastrofa. Ja vám musím povedať, že ja som oproti môjmu autu tak hlúpy, že niekedy trikrát musím vystúpiť a trikrát musím naštartovať a vrátiť sa a rozmýšľať, kde som urobil chybu, lebo mi odmieta poslušnosť auto. A potom, páčku som nedal do tej polohy. Tak znovu sadnem, dám páčku do polohy, znovu naštartujem, znovu ho vypnem a hovorí, OK, odsunie mi sedadielko, otvorím si dvere a dobre, že ma nevyhodí. Proste komputer, to je vlastne výtvor ľudského myslenia. A tento komputer, ktorý tu máme, je tak citlivá, nádherná záležitosť, ktorý ešte veľmi dlho budú vedci študovať a on vlastne pôsobí v nás, v našich cíteniach, v našom prežívaní vlastne to, že kým sa cítime, čo cítime, ako prežívame. Viete, z mojej praxi, kazateľskej praxi, pastoračnej praxi, som mnoho životných prípadov vypočul. Mnoho. U mňa sa stretlo tak mnoho informácií, že mnohí z vás ani netušíte. Nechcem sa robiť ani múdrym, ani nejakým skúseným. Ja len vám chcem povedať, že z tejto praxe som pochopil jednu vec, že systém myslenia človeka určuje a reguluje a rozdeľuje, že koľko sa vo mne množia ženské hormóny a koľko mužských hormónov. Podľa systému myslenia. No a teraz poďme konkrétne na vec. Manžel s manželkou sa hádajú. Majú krásneho synčeka, maličký, roztomilý chlapček, zdravý, proste nič mu nechýba, má všetkých 5P. A není dobré, nie je dobrý vzťah medzi manželmi. Manžel začína zahýbať svojej žene, vyhľadáva si iné partnerky. Táto žena trpí a jednoducho nemá komu sa vysťažovať, lebo jej kamarátky proste sa budú tešiť z toho, lebo proste jej matka to nepochopí, jej rodina ju bude obviňovať. Nemá to komu povedať tú ťažkosť a ona sa prikloní k tomu, že začne svoj žial a svoju bolesť dávať tomuto malému chlapčekovi. Vidíš, ten náš tatinko nám takto ubližuje. Vidíš, tento náš tatinko, keby nás mal rád, nespôsoboval by nám takúto bolesť. A vlastne do toho komputera zadáva údaje, ktoré začínajú špatne regulovať teda to množenie hormónov. A viete ako? To takto všetko prebieha, že tento chlapec, on si neuvedomuje, ale začína mať horkosť voči svojmu otcovi. Začína mať ťažké srdce, lebo tá matka oko trpí. A pretože je citovo viazaný ten chlapec viac na matku ako na otca, tak tým vlastne to citovo ťažšie prežíva a predstavte si, že v ňom, v jeho podvedomí sa vytvára nenávisť
voči jeho otcovi. Ale on si neuvedomuje, že nielen voči otcovi je tá nenávisť, ale voči mužskému pohlaviu, teda voči mužskej osobe. Identite, ďakujem. Tak, presne. On začína mať nenávisť. A ten mozog toto všetko akceptuje, spracováva a na základe toho, že on nenávidí tú mužskú identitu, na základe toho, že tá matka do neho vštepuje tú svoju bolesť voči tej mužskej identite jeho otca, tak v ňom sa rozmnožujú ženské hormóny. Rozumiete? A keď sa premnožia tie ženské hormóny, tak jednoducho ho to začne ťahať k mužom. To je paradox. Rozumiete tomu, čo hovorím? Nenávisťou voči svojmu otcovi, nenávisťou voči mužskej identite, jednoducho ten počítač pracuje v nás a vyrába, proste prikáže tomu výrobcovi, čo vyrába v ňom tie hormóny, že vyrob viacej tých ženských hormónov, lebo tí muži sú blázni, tí muži sú proste protivníci. A v tom chlapčekovi jednoducho on si neuvedomuje a jednoducho už začínajú prevažovať ženské hormóny a začne ho to ťahať k mužom. Pretože tieto póly sa ťahajú. Muž a žena, proste to sa ťahá k sebe. To isté vlastne prebieha pri myslení vlastne dievčat. Ja keď som skúmal a čítal som, proste počúval som príbehy mnohých dievčat a môžem vám povedať, že nie jedna, nie desať, stovky dievčat mi vyznalo tie svoje životné príbehy. A už teraz veľmi jasne viem, keď povie nejaké dievča, že má problém so svojou identitou, že viac ju proste ťahá dievčenská identita, tak hneď sa opýtam, a aký si mala vzťah k matke? Aspoň 90% odpovedz nie katastrofálny. Rozumiete? Ona jednoducho vytvára si vo svojom živote túto nenávisť. Nevedome, podvedome toto sa všetko deje. A jednoducho tá deva má pokazený celý život. Preto dneska, pozrite sa do sveta, keď niekde vyhlásia, proste, aby vyšli demonstrovať homosexuáli svoju identitu homosexuálnu, sme v šoku a prekvapení, že tisíce mužov i žien vychádzajú. Viete, čo je to? To je tragédia našich rodín. To je smutný obraz o tom, ako žijú naše rodiny. To je smutný obraz o tom, ako ty, žena, robíš obraz svojmu dieťaťu o svojom manželovi a ty, mužu, aký obraz robíš o svojej žene. Pretože vychladne láska mnohých v poslednom čase. Preto tieto veci a čas Sodomy a Gomory a čas Noachov sa vrátil k nám. Ešte sú ďalšie a ďalšie veci. Poznám jedného mladého muža, veľmi vzácny, veľmi si ho vážim. Prišiel za mnou a hovorí, bratčanko, jednoducho neviem splodiť dieťa. Som muž, ale jednoducho semeno moje je tak slabé, že neprerazí to vajíčko mojej ženy. A jednoducho už roky sme bezdetní. A hovorím, vieš čo, a nemáš náhodou premnožené ženské hormóny? Išiel sa vyšetriť a keď vyšetril ho odborný lekár, stvrdil, že 50 na 50. A to nestačí, aby tie bičíky, ktoré majú preraziť to vajíčko, aby to vajíčko oplodnili. Potom som sa ho pýtal, prosím ťa, jak si sa dostal k tomuto, že
ty síce taký krásny chlapec, taký krásny muž a jednoducho si takto dostal si sa do takéhoto stavu. A viete, čo mi povedal? Oni nechceli chlapca druhého. Ja som sa narodil ako druhý a oni chceli dievčatko. Ale pretože som mal taký peknú obličaj, tak mi začali viazať vrkvočiky a no ešte k tým vrkvočikom sa hodí aj bábika a potom proste ľalkal som tie bábiky a jednoducho z toho myslenia, predstavte si, že namiesto toho, že by mu dávali do ruky ako toho chlapca, nie ženské, ale mužské veci, mužské predmety, on jednoducho v ňom podporovali to cítenie ženské, nič proti tomu ženskému cíteniu, ale nech to ženské cítenie je u žien a nech to mužské cítenie je u mužov. Vlastne si zničili svojmu dieťaťu život. Teda aspoň trošku nahliadnutia, že prečo je naša spoločnosť takto zasiahnutá? Prečo naša spoločnosť vlastne trpí týmito vecami? Naši otcovia, naše matky. Prečo ste nešli k Bohu? Prečo ste nešli so svojimi problémami? Prečo ste nehľadali Boha? Prečo ste sa utiekali k slabým, nevinným svojim dietkám? Prečo ste im na dušu kládli svoje ťarchy a svoje neznecitelné bremená? Prečo? Toto je hriech našich otcov, našich matiek a je to hriech náš, môj a tvoj, ak takto si sa choval. Preto ja vyzývam vás, touto cestou vás, milí bratia a sestry, milí mužovia a ženy, milé matky a milí otcovia, približte sa k Bohu a približí sa k vám. Nevyriešia vaše malé deti vaše problémy. Choď na svoje kolená, zavri za sebou dvere, choď do svojej komórky, otvor svoje srdce a vysťažuj svoje srdce Bohu a povedz mu: Bože, toto a toto je. A Boh, ktorý vidí skrytosti, odplatí ti zjavne. Títo mužovia mali prevrátené city a pudy. A čo bolo veľmi smutné, a to, čo vidím, aj vo svete, čo vidím, tento problém prináša veľkú agresivitu. Že to nie je nejaký pokorený, to nie je nejaký proste stav, kde ľudia sa cítia pokorení, obmedzení a cúvnutí dozadu. Nie. Ono ich vyženie do ulic, ono ich vyženie von. Oni sú agresívni, oni jednoducho proste cítia sa ponížení a kompenzujú svoju poníženosť tým, že sú agresívni. A toto sa stalo aj v Sodome. Napadli dom muža, ktorý prijal do svojho domu svatosť. Doveď nám ich von, doveď, nech ich poznáme, nech ich sexuálne ponížime, nech... Ale Lot bol z toho nešťastný. Ani my nie sme šťastní z toho, čo sa deje vo svete, ale za to si môžeme sami. Boh chystá ten koniec. My sme čítali, že v Petrovom liste, že tento svet je pripravený pre oheň. Sodoma a Gomora, práve pre tieto hriechy, pre túto agresivitu, pre tento stav, jednoducho Boh zničil Sodomu a Gomoru. A vidíme, že presne žijeme časy Noachove a presne žijeme časy Sodomy a Gomory. Nikoho nesúdime. My len konštatujeme. A na to máme právo, aby sme konštatovali, že žijeme posledné časy. Všetko o tom svedčí. Všetko o tom svedčí. Čo urobíš? Čo urobíš? Aj ty vyjdeš do ulic? Aj ty budeš protestovať? Aj ty budeš dvíhať peste? Aj ty budeš demonstrovať, že aj ja som tu? Čo s tým dosiahneš?
Poď k Pánu Ježišovi. Poď a pros milosť pre tú našu Sodomu. Tam Sodoma musela zahynúť. Tam tá Sodoma musela byť spustošená ohňom. A Božie slovo hovorí, že aj táto zem bude takto spustošená. Ale ešte my môžeme volať k Pánu Bohu o milosť. Je ešte miesto záchrany. Je ešte miesto, kde môžeš utiecť spred Božieho súdu. Tam ten vrch, ten maličký vrch, to malé mestečko, to je to miesto, tá Golgota. Poď ku krížu, poď k Pánu Ježišovi Kristovi, otvor mu svoje srdce a povedz mu: Pane, zhrešili sme aj my, zhrešili aj naši otcovia, hrešíme všetci. O Bože, buď nám milostivý, nám hriešnikom. Zmiluj sa nad nami. A Boh má pripravené mnohé odpustenie, lebo tá zľutovnica tam bola v tej prítomnosti Božej. A Boh všade, kde sa on objaví, všade, kde on zhliadne, on prináša aj svoje zľutovanie, ale Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Nájde v tebe to pokorné srdce. Povieš Bohu: Pane, ja ťa budem poslúchať, ja budem ťa nasledovať, ja ťa budem milovať, o zachráň, o nespustoš ešte tento svet. Modlím sa za to, pôstim sa, volám na Pána. Rastú moje vnúčatá, rastú moje deti, prichádzajú nové a nové generácie a ja chcem vyzápasiť a vymodliť tak, ako Abraham išiel a jednal za tú Sodomu a hovorí: ak nájdeš tam 10 ľudí, ak naspoň 10 duší spravodlivých nájdeš, tak nezahub tú Sodomu, o zachrán tých ľudí. Ale Boh ani tých 10 nenašiel a hovorí: a už teraz rýchlo von odtiaľto. Nájde Boh na tomto svete 10 spravodlivých, nájde tých, na ktorých slova by počúval. A hovorí: keby som chcel uviesť na tú zem zle a rozhodnutý by som bol, že uvediem zle na tú zem a boli by tam Noach, bol by tam Daniel a bol by tam Job. Na modlitbu týchto troch mužov by som počúval. O, nájde tu Boh Noachov, nájde tu medzi nami Boh tých Jobov. Hoci trpíš, hoci máš zlomenú dušu, hoci tak si na dne, že už jednoducho nemáš nič, iba svoju ubolenú, utrápenú dušu a ty aj tak chceš slúžiť Bohu. Nájde tu Danielo, ktorý sa neboja tých lôv, ktorí ručia. Nájde Boh tých Danielov. Rastú tu medzi nami tie naše deti. Rastú tie generácie. Sú tu tí, ktorí povedia: Pane, aj keď ma hodia medzi tých lôv, ja tam budem do poslednej chvíli nepobehovať ako splašená sliepka pri plote, ale budem stáť a budem dvíhať ruky a hoci budú hrísť a žrať moje telo, ale moju dušu nezožerú, pretože ja milujem svojho Boha. Na týchto troch mužov modlitbu budem počúvať, ale ostatných nevypočujem. Viete, to sú charaktery, to sú srdcia, to sú odovzdaní. Nájde Boh tých 10 verných. Nájde Boh tých, ktorí sú odhodlaní jemu slúžiť. Ale teraz už nie je času. Teraz už musíme vstať a ísť. Teraz už musíme prísť až na to miesto, ktoré určil Pán. Tam je to miesto záchrany. Poď so mnou. Ja ťa tam zavediem. Poď ku Golgate. Poď ku krížu. Poď, vyznaj svoje hriechy. Povedz mu: Pane, hrešil som ja, hrešili moji otcovia, hrešili sme všetci. O Bože, zmiluj sa nado mnou, zmiluj sa aj nad mojimi generáciami. O Bože, nech tvoj hnev nehorí voči nám. Veď u teba je tak veľa odpustenia, u teba je tak veľa zľutovania, veď na tom vrchnáku tej truhly zmluvy tam bola tá zľutovnica a to je to tvoje srdce, veď Ježiš Kristus je tvojim srdcom. Pane,
idem k tebe. Zachráň ma. A blízky je Boh tým, ktorí sú zdrteného ducha. Blízky je Boh tým, ktorí sú upokorení. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Poď k nemu. Nie zajtra, dnes. Boh posiela svojich anielov aj dnes. My ich nepoznáme. Ale môžeme poznať jeho slovo. Oni stále nevedeli, že sú to anieli, ale poslúchali to slovo, ktoré hovorili. A bolo mu to záchranou. Neobzeraj sa. Celou tou cestou choď. Nepozeraj sa, čo povie tvoja matka. Nepozeraj sa, čo povie tvoj otec. Nepozeraj sa, či ťa tvoje spoločenstvo vyhodí a povie, ach, ty si bludár. Nepozeraj sa dozadu. Na celej tej rovine choď. Choď až ku krížu. Vyznaj svoj hriech a oddaj svoj život Pánu Ježišovi. Lotová žena sa pozerala dozadu a bolo jej to na stratu. Niekto, kto raz položil svoju ruku na pluh a pozerá sa dozadu, nie je hoden do kráľovstva Božieho. Ty, keď raz ťa volá Pán, nešpekuluj. Poď. Nie zajtra. Dnes. Dnes, keby si počul jeho hlas, nezatvrdzuj svoje srdce. Budeme sa modliť. Taký z celého srdca ďakujeme, náš drahý nebeský Oče, za tento zvláštny večer. Preto tak zvláštny, lebo si nás vyučoval a hovoril si k nám. Áno, my, Pane, nikoho nesúdime. Bolestíme nad tým, čo človek dosiahol. Vo svojom sebestve, vo svojej sebelásky, vo svojej sebaľútosti a vo svojom pohľade na seba. Ale vieme sa dostať ďalej, keď zoberieme ten pohľad zo seba a upreme ho hore, dopredu, na teba, na veľvodcu a dokonávateľa viery a začneme ísť tam, kde je naša záchrana. My ideme k tebe, lebo ty nás voláš, ty nám rozumieš, ty vidíš náš stratený stav, ty vidíš ten stav tejto zeme, ty vidíš, čo sa deje aj vo tomto svete. O Pane Ježišu, my chceme ísť za tebou, my chceme zvestovať evanjelium. Pane, toto je ten najvhodnejší čas. Nikdy nebol tak vhodný a nádherný čas pre evangelizáciu ako tento čas. A my ho bereme a prosíme ťa, Pane, ak ešte nájdeš tých, ktorí vrúcne ťa prosia a ktorí vrúcne ťa milujú a ktorí svoje životy položili na tvoj oltár, ak nájdeš tých, ktorí ani svoj život nepovažujú za tak vážny, ako považujú tvoje slovo za vážne. O Pane, predlž nám ešte tieto časy milosti a my budeme zvestovať, budeme niesť tú tvoju pochoden, tvojho evanjelia a budeme hlásať spasenie Ježišovi Kristovi, prv než príde ten oheň, ktorý všetko zničí. Každá pýcha, každá veža, každé obydlie a každá chvála človeka zhorí. A bude to na jeho hanbu a bude to popolom a bude to na večný zármutok. Ale tí, ktorí hľadia na teba, tí nebudú zahambení. Tí, ktorí očakávajú na teba, hanba nezastre ich tvár, ale tí, ktorí očakávajú na teba, uvidia ťa tvárou v tvár a budú sa radovať veľkému pokoju. O, príď, Duchu Svätý, a zapečať tieto slová v našich srdciach. A nechaj tento svet pozná, že nesúdime nikoho. Milujeme ich a máme ľútosť a bolesť, kam sa naša civilizácia dostala. Nikoho neobviňujeme. My sme tomu príčinou. My sme to spôsobili. Odpusť nám, Bože. Prichádzame pod tvoj kríž, Pane Ježišu, a vyznávame svoj hriech aj hriech tohoto sveta. Zmiluj sa nad týmto svetom. Zmiluj sa, Pane, a vystri berlu svojej milosti a daj nám ešte šancu. My sme premárnili tú šancu, ten čas, ktorý si nám dal a začali sme pre seba si ho užívať.
A bol to čas, keď sme sa mali pripravovať na veľkú žeň. Mali sme brúsiť kosy, mali sme pripravovať náradie a my sme bohatli a mysleli sme si, to je náš čas, aby hrubli naše peňaženky, aby zlatom boli vyzdobené naše domy. Oklamal nás ten nepriateľ našich duší a naše deti sú na mnohých miestach na tvoju bolesť. Odpusť nám to. Zachráň nás. Zachráň túto zem. A zachráň nás, Pane, spred večného ohňa. Tvoje zľutovanie je veľké. Ty miluješ človeka. Ty miluješ všetkých ľudí. Zachráň nás a spas nás. A to nie zajtra, dnes.